Tichý svedok prípadov vás víta pri ďalšom skutočnom prípade, ktorý otriasol komunitou a zmenil spôsob, akým polícia využíva moderné technológie pri pátraní po nezvestných osobách. Vítame vás v archíve, kde ožívajú zabudnuté príbehy a kde sa vraciame k udalostiam, na ktoré sa nesmie zabudnúť. Ak máte radi detailné true crime príbehy založené na reálnych udalostiach, nezabudnite dať like, napísať svoj názor do komentára a odoberať kanál Tichý svedok prípadov. Dnes otvoríme prípad, ktorý sa začal ako obyčajná večerná návšteva obchodu a skončil tragédiou, ktorá navždy poznačila jednu rodinu aj celé mesto. Je to prípad Kelsey Smith. Mladej ženy, ktorá sa stratila počas niekoľkých minút medzi nákupným vozíkom a parkoviskom. A zároveň prípad, ktorý ukázal, že rozhodujúce hodiny po zmiznutí môžu znamenať rozdiel medzi nádejou a nenahraditeľnou stratou. Presunieme sa do Overland Park, Kansas, USA, pokojného predmestia v oblasti Kansasu. Mesto bolo známe ako bezpečné miesto pre rodiny, študentov a pracujúcich ľudí. Ľudia tam chodili do práce, nakupovali, trávili večery s rodinou a málo kto očakával, že sa stane dejiskom prípadu sledovaného v celej krajine. Dátum bol 2. júna 2007. Bol to bežný sobotný večer. Kelsey sa rozhodla ísť nakúpiť do Target. Takýto výjazd do obchodu bol pre väčšinu ľudí úplne rutinnou záležitosťou. Zaparkovala auto na parkovisku a vošla dovnútra. Bez obáv, bez náznaku nebezpečenstva, bez pocitu, že ju niekto sleduje. Vo vnútri obchodu sa pohybovala medzi regálmi ako stovky iných zákazníkov. Vyberala bežné veci, ktoré potrebovala kúpiť. Bezpečnostné kamery neskôr zachytili jej pohyb. Nikto vtedy nevedel, že tieto zábery budú jedny z posledných momentov jej života. Po zaplatení sa vydala smerom k východu. V rukách niesla nákupné tašky a smerovala na parkovisko. Aj túto časť zachytila kamera. Práve v tom čase sa podľa neskorších zistení v okolí pohyboval muž, ktorý si vyberal obeť. Tým mužom bol Edwin Hall. Muž s kriminálnou minulosťou, ktorý sa v ten večer pohyboval po oblasti bez náhodného cieľa. Vyšetrovatelia neskôr uviedli, že pravdepodobne hľadal príležitosť. Parkovisko obchodného centra mu poskytovalo anonymitu aj množstvo ľudí, medzi ktorými mohol splynúť. To, čo sa malo stať o chvíľu neskôr, trvalo len krátky okamih. No následky zasiahli celé mesto. Keď Kelsey neprišla domov v čase, keď ju rodina očakávala, začali narastať obavy. Nebolo pre ňu typické, aby sa neozvala. Jej rodičia Greg Smith a Missy Smith vedeli, že niečo nie je v poriadku. Najskôr skúšali volať na jej telefón. Bez úspechu. Potom kontaktovali známych a priateľov. Nikto nevedel, kde je. Čas začal plynúť nebezpečne rýchlo. A pri prípadoch nezvestných osôb sú prvé hodiny často rozhodujúce. Rodina preto kontaktovala políciu. Policajti z Overland Park Police Department začali okamžite preverovať posledné známe miesto jej pohybu. Keď dorazili k obchodu Target, našli na parkovisku jej vozidlo. Auto tam stálo opustené. Vo vnútri sa nachádzali niektoré veci, no Kelsey nikde. Vyšetrovatelia analyzovali každý krok, každý tieň a každú sekundu záznamu. Nebolo to jasné video útoku, ale bolo zrejmé, že sa v okolí pohybovala ďalšia osoba.
To zmenilo charakter prípadu. Nešlo už len o nezvestnosť. Išlo o možné násilné zmiznutie. Médiá začali informovať verejnosť. Mesto sa dostalo do stavu napätia. Rodina medzitým robila všetko, čo mohla. Rozdávali fotografie, vystupovali v médiách a prosili verejnosť o pomoc. Každý telefonát mohol byť dôležitý. Každý tip mohol priniesť zlom. Ľudia sa začali ozývať s možnými informáciami. No polícia potrebovala konkrétnu stopu. Tou sa napokon stal mobilný telefón Kelsey. Vyšetrovatelia požadovali lokalizačné údaje od operátora. Práve tu však narazili na problém, ktorý v tom čase nebol výnimočný. Prístup k dátam nebol okamžitý. Rodina aj polícia tlačili na to, aby sa údaje získali čo najrýchlejšie. Každá hodina mohla znamenať rozdiel medzi životom a smrťou. Nakoniec sa podarilo získať približnú polohu zariadenia. Signál smeroval mimo mesta do odľahlejšej oblasti. Vyšetrovatelia okamžite vyslali jednotky na preverenie lokality. Začalo sa rozsiahle pátranie v teréne. Prehľadávali poľné cesty, trávnaté plochy a menej frekventované oblasti. Súčasne sa preverovali vozidlá a osoby pohybujúce sa v okolí. Každý detail mohol zapadnúť do mozaiky. A meno Edwin Hall sa začínalo objavovať čoraz častejšie. Polícia preverila jeho minulosť a zistila, že už mal záznamy za násilné správanie a iné trestné činy. To z neho robilo mimoriadne vážneho podozrivého. Začalo sa pátranie po jeho pohybe v deň zmiznutia Kelsey. Detektívi skúmali jeho kontakty, vozidlo aj možné úkryty. Súčasne pokračovalo pátranie v teréne. Rodina zatiaľ stále dúfala, že ju nájdu živú. Každá minúta však zvyšovala obavy. Prípad sa menil z urgentného pátrania na boj s časom. A vyšetrovatelia vedeli, že rozhodujúce odpovede sú už veľmi blízko. Práve tam budeme pokračovať v ďalšej časti tohto prípadu. Práve tu žila aj Kelsey Smith. Mala 18 rokov a čerstvo ukončenú strednú školu. Bola opísaná ako energická, spoločenská a usmievavá mladá žena. Rodina a priatelia ju poznali ako človeka, ktorý mal rád hudbu, priateľov a plánoval budúcnosť. Mala blízky vzťah s rodičmi a bola dôležitou súčasťou rodiny. Pred sebou mala leto plné plánov a začiatok novej životnej etapy. Nikto netušil, že sa všetko zmení počas jedného večera. Vyšetrovatelia medzitým skladali jednotlivé kúsky udalostí z večera 2. júna 2007 do presnej časovej osy. Každý nákupný blok, každý kamerový záznam a každý telefonát získaval význam, ktorý by pri bežnom dni nikoho nezaujímal. V prípade zmiznutej osoby sa však aj drobnosť môže stať rozhodujúcim bodom. Detektívi sa preto vrátili k záznamom z parkoviska a analyzovali pohyb aut, ľudí aj smerov, ktorými vozidlá odchádzali. Snažili sa zistiť, kto sa pohyboval v blízkosti auta Kelsey Smith v kritickom čase. Práve tam sa začala črtať stopa vedúca k jednému konkrétnemu mužovi. Na kamerách bolo možné vidieť osobu, ktorá sa pohybovala spôsobom, ktorý nepôsobil ako bežný zákazník. Muž nevyzeral, že prišiel nakupovať alebo niekoho čakal. Skôr sledoval okolie a venoval pozornosť osamelým ľuďom smerujúcim k vozidlám. Takéto správanie bolo pre skúsených vyšetrovateľov podozrivé.
Keď následne porovnali časové údaje, zistili, že sa nachádzal v blízkosti Kelsey krátko pred jej zmiznutím. Tým mužom bol podľa všetkého Edwin Hall. Hall v tom čase žil relatívne nenápadným životom, no polícia po preverení jeho minulosti zistila viacero varovných signálov. Mal záznamy, ktoré naznačovali problémy so zákonom a násilné sklony. To samo o sebe nestačilo na obvinenie, no výrazne to zvýšilo jeho dôležitosť ako osoby záujmu. Detektívi preto začali preverovať, kde sa nachádzal v deň únosu a s kým bol v kontakte. Skúmali jeho telefónne záznamy, pohyb vozidla a svedecké výpovede. Rodina Kelsey v tom čase prežívala jednu z najťažších nocí života. Greg Smith a Missy Smith opakovane komunikovali s políciou a čakali na akúkoľvek správu. Každý telefonát v dome vyvolával nádej aj strach zároveň. V podobných chvíľach sa čas pohybuje zvláštne, minúty sa zdajú nekonečné a človek nevie myslieť na nič iné. Rodina sa snažila veriť, že dcéra bude nájdená živá. Polícia však vedela, že situácia je mimoriadne vážna. Do pátrania sa postupne zapojili ďalšie zložky a dobrovoľníci. Rozdeľovali sa sektory, kontrolovali poľné cesty, priekopy, opustené plochy a menej navštevované lokality. Vrtuľníky a hliadky preverovali oblasti, kde sa mohol nachádzať telefón alebo vozidlo páchateľa. Každý meter terénu znamenal možnú odpoveď. Takéto akcie bývajú fyzicky náročné, no psychicky ešte ťažšie, pretože nikto nevie, čo nájde. Všetci dúfali v zázrak. Zatiaľ čo pátracie tímy prehľadávali terén, detektívi pokračovali v budovaní profilu podozrivého. Analyzovali Hallove zvyky, miesta, kam chodieval a oblasti, ktoré poznal. Skúmali, či mal prístup k odľahlým lokalitám, kde by sa mohol skrývať alebo niekoho držať. Takéto vyšetrovanie je kombináciou psychológie a logistiky. Treba pochopiť, ako človek rozmýšľa, aby sa dalo predvídať, kam pôjde. V tomto prípade to bolo mimoriadne dôležité. Neskôr sa ukázalo, že Hall si obeť pravdepodobne vybral náhodne. Nešlo o osobný konflikt ani plán namierený proti konkrétnej osobe. Bol to predátorský čin, pri ktorom si páchateľ vyhliadol zraniteľný moment. Parkovisko pri obchode sa stalo miestom príležitosti. Práve táto náhodnosť prípad ešte viac šokovala verejnosť. Ukazovala, že obeťou sa mohol stať takmer ktokoľvek. Keď sa informácie dostali do médií, komunita reagovala silno. Rodičia varovali deti, obchodné centrá zvýšili ostražitosť a ľudia začali hovoriť o bezpečnosti parkovísk. Miesta, ktoré predtým pôsobili bežne a neutrálne, sa zrazu javili inak. Prípad zasiahol pocit každodennej istoty. Ak sa človek stratí medzi dverami obchodu a vlastným autom, nikto sa necíti úplne bezpečne. To bol jeden z najhlbších spoločenských dopadov prípadu. Vyšetrovatelia medzitým získali ďalšie stopy spájajúce Halla s kritickým časom zmiznutia. Objavovali sa svedecké výpovede o vozidle podobnom jeho autu. Časové údaje sa zhodovali s trasou, ktorú mohlo vozidlo prejsť po únose. Detektívi preto pripravovali kroky smerujúce k jeho zadržaniu. Pri podobných podozrivých je zásadné konať rýchlo, ale zároveň opatrne. Muž s násilnou minulosťou môže reagovať nepredvídateľne. Polícia preto koordinovala viacero tímov naraz. Jedna skupina pokračovala v pátraní po Kelsey, druhá zbierala dôkazy a tretia sa sústredila na Hallov pohyb.
Takéto rozdelenie je pri urgentných prípadoch bežné, pretože čas sa nesmie strácať čakaním. Každý tím pracuje paralelne a informácie sa priebežne spájajú. Práve rýchlosť reakcie býva rozdielom medzi úspechom a tragédiou. V tomto prípade sa bojovalo s oboma možnosťami naraz. Napriek intenzívnemu úsiliu však s pribúdajúcimi hodinami slabla nádej na šťastný koniec. Skúsení vyšetrovatelia vedia, že pri únosoch bez požiadaviek a bez kontaktu ide často o najhorší scenár. Dobrovoľníci aj profesionáli postupovali krok po kroku. Napätie bolo obrovské, pretože každý nález mohol priniesť pravdu. A pravda sa už nachádzala veľmi blízko. Súčasne sa pripravovalo zadržanie Edwina Halla. Polícia nechcela riskovať útek ani možnosť zničenia dôkazov. Keď k zásahu došlo, Hall bol vzatý do väzby a začali sa prvé výsluchy. Detektívi sledovali jeho reakcie, odpovede aj neverbálne správanie. Pri podobných prípadoch môže byť aj krátke zaváhanie významné. Najmä ak vyšetrovatelia už disponujú dôkazmi, o ktorých podozrivý nevie. V tej chvíli sa prípad dostával do rozhodujúcej fázy. Na jednej strane bolo zadržanie hlavného podozrivého, na druhej pokračujúce pátranie po Kelsey. Rodina stále čakala na správu, ktorú si nikto netrúfal predvídať. Médiá stáli pred policajnými budovami a celé mesto sledovalo vývoj udalostí. Každý vedel, že nasledujúce hodiny prinesú odpovede. Otázkou zostávalo len to, aké budú bolestivé. Po zadržaní Edwina Halla sa vyšetrovanie dostalo do momentu, keď bolo potrebné spojiť technické dôkazy s jeho konkrétnymi činmi. Samotné podozrenie nestačilo. Polícia potrebovala preukázať, kde sa nachádzal, čo urobil po únose a či existuje priame spojenie s Kelsey Smith. Detektívi preto okamžite začali s výsluchmi, prehliadkami a zabezpečovaním ďalších materiálov. Čas zostával dôležitý nielen pre trestné konanie, ale aj pre nájdenie Kelsey. Rodina stále dúfala v správu, ktorá by priniesla zázrak. Hall pri prvých kontaktoch s políciou nepôsobil ako človek pripravený otvorene spolupracovať. Vyšetrovatelia však mali výhodu v tom, že už poznali veľkú časť časovej osy. Vedeli, kde bol Kelsey naposledy videná, vedeli o pohybe podozrivého v oblasti a mali k dispozícii kamerové záznamy. Pri výsluchoch býva takáto pozícia zásadná. Podozrivý často nevie, koľko informácií polícia naozaj má a môže sa zamotať do vlastných tvrdení. Aj tu sa pracovalo práve s týmto tlakom. Medzitým forenzné tímy skúmali Hallovo vozidlo. Auto býva pri únosoch kľúčovým priestorom, pretože môže obsahovať vlákna, biologické stopy, otlačky alebo predmety patriace obeti. Vyšetrovatelia postupovali mimoriadne opatrne, aby nič nepoškodili a všetko bolo použiteľné na súde. Každý centimeter interiéru sa fotografoval a dokumentoval. Takéto práce môžu trvať hodiny, no často prinesú dôkazy silnejšie než výpoveď. V tomto prípade sa očakávalo, že vozidlo bude rozhodujúce. Súčasne pokračovalo pátranie v oblasti, kam smerovali lokalizačné údaje telefónu Kelsey. Policajné jednotky a dobrovoľníci prehľadávali menej frekventované cesty, okraje lesov a zarastené plochy. To býva častý signál, že podozrivý hľadá príbeh, ktorý by obstál pred dôkazmi. Raz popiera prítomnosť, potom prizná časť pohybu, neskôr vysvetľuje niečo iné.
Vyšetrovatelia si takéto rozpory starostlivo zapisujú. Nie je to len otázka klamstva, ale aj ukážka vedomia viny. Nevinný človek má zvyčajne jednoduchší a stabilnejší príbeh. V meste Overland Park, Kansas, USA rástlo napätie. Médiá prinášali priebežné informácie a obyvatelia sledovali každý nový vývoj. Mnohí ľudia poznali rodinu Smithovcov alebo mali deti v podobnom veku. Prípad preto nepôsobil vzdialene. Bol bolestivo blízky. Ukazoval, že tragédia môže zasiahnuť obyčajnú rodinu počas bežného večera. Rodina Kelsey medzitým čelila nekonečnému čakaniu. Greg Smith a Missy Smith sa držali nádeje, hoci okolnosti boli čoraz vážnejšie. Takéto čakanie býva jednou z najťažších foriem utrpenia. Človek ešte nepozná pravdu, no tuší ju. Nevie, či sa modliť za zázrak, alebo sa pripravovať na stratu. A práve medzi týmito dvoma stavmi prežívali každú ďalšiu hodinu. Vyšetrovatelia napokon v pátracej oblasti objavili miesto, ktoré vzbudilo okamžitú pozornosť. Išlo o lokalitu mimo hlavných trás, kde by sa náhodný návštevník pohyboval len zriedka. Týmy pristúpili k prevereniu s maximálnou opatrnosťou. Keď sa potvrdilo, čo našli, prípad sa zmenil z pátrania po nezvestnej osobe na vyšetrovanie vraždy. Kelsey Smith bola nájdená mŕtva. Pre rodinu aj komunitu to bol devastujúci okamih. Polícia následne informovala rodičov. Takéto správy patria k najťažším úlohám, aké môžu príslušníci vykonávať. Nie je spôsob, ako podobnú vetu povedať bez bolesti. Existujú len profesionálne postupy a ľudská snaha byť v tej chvíli oporou. Rodina prišla o dcéru a zároveň o všetky zostávajúce nádeje. Od tej chvíle sa všetko menilo. Pitva a forenzné vyšetrenia mali určiť presnú príčinu smrti a ďalšie okolnosti útoku. Tieto informácie sú pre súd zásadné, pretože ukazujú mieru násilia a priebeh činu. Zároveň môžu potvrdiť alebo vyvrátiť výpovede páchateľa. Vyšetrovatelia preto čakali na výsledky s veľkou pozornosťou. Každý medicínsky detail sa neskôr môže stať kľúčovým dôkazom. Najmä ak sa obžalovaný pokúša meniť verziu udalostí. Hall sa medzitým ocitol pod rastúcim tlakom. Po nájdení tela a zaistení ďalších dôkazov sa jeho priestor na popieranie zužoval. Vyšetrovatelia často pracujú s tým, že podozrivému postupne odhaľujú informácie. Ukazujú mu, že vedia viac, než si myslel. Tento psychologický tlak môže viesť k priznaniu alebo aspoň k čiastočným ústupkom. Aj v tomto prípade sa situácia vyvíjala týmto smerom. Komunita reagovala smútkom aj hnevom. Ľudia nosili kvety, zapaľovali sviečky a stretávali sa na spomienkových podujatiach. Mladá žena, ktorá večer odišla nakúpiť, sa stala symbolom krehkosti bezpečia. Rodičia po celom regióne začali hovoriť s deťmi o opatrnosti na parkoviskách a pri návrate k autu. Tragédia zmenila každodenné návyky tisícov ľudí. To býva jeden z dlhodobých následkov podobných prípadov. Prokuratúra začala pripravovať obvinenia. Išlo o únos, sexuálne motivovaný útok a vraždu, čo znamenalo mimoriadne závažný trestný rámec. Zhromažďovali sa kamerové záznamy, technické údaje, forenzné výsledky a svedecké výpovede. Cieľom bolo vytvoriť neprerušovaný reťazec dôkazov.
Taký, ktorý porote ukáže nielen podozrenie, ale istotu. Práve to rozhoduje v súdnej sieni. Médiá zároveň upozorňovali na problém, ktorý prípad odkryl. Prístup k lokalizačným údajom mobilných telefónov pri urgentných prípadoch nebol dostatočne rýchly. Rodina Smithovcov neskôr otvorene hovorila o tom, že pri nezvestných osobách môže byrokracia stáť život. Ich hlas sa stal začiatkom širšej diskusie o zmene zákonov a postupov. Tragédia tak prerástla do snahy zabrániť podobným stratám v budúcnosti. Aj to sa malo stať významnou súčasťou príbehu. Hall čakal na ďalšie procesné kroky vo väzbe, zatiaľ čo polícia uzatvárala vyšetrovanie. Detektívy skladali posledné dokumenty, prepisy a odborné posudky. Každý detail musel byť pripravený na útok obhajoby. Vražedné procesy bývajú tvrdým bojom o interpretáciu faktov. Nestačí mať pravdu, treba ju vedieť dokázať. A práve k tomu sa prípad rýchlo blížil. Rodina Kelsey sa popri smútku rozhodla, že dcérin príbeh neskončí len rozsudkom. Začali hovoriť o potrebe rýchlejšej reakcie operátorov a lepšej spolupráce pri núdzových situáciách. Ich osobná strata sa menila na verejný apel. Takéto rozhodnutie si vyžaduje obrovskú silu, pretože vzniká uprostred bolesti. Nie každý to dokáže. Oni sa preto rozhodli. Prípad sa tak dostával do ďalšej fázy. Na jednej strane sa blížil súdny proces s mužom obvineným z brutálneho činu. Na druhej strane vznikalo hnutie, ktoré malo zmeniť pravidlá pre budúce pátrania. Smrť jednej mladej ženy už nebolo možné odvrátiť. No jej meno sa mohlo stať dôvodom, prečo budú iní zachránení. A práve týmto smerom sa príbeh bude ďalej rozvíjať. Po ukončení najurgentnejšej fázy vyšetrovania sa prípad presunul do roviny, v ktorej už nešlo len o nájdenie páchateľa, ale o dôsledné právne spracovanie každého detailu. Prokuratúra potrebovala pripraviť proces tak, aby pred súdom obstál každý dôkaz, každá výpoveď aj každá technická stopa. V prípadoch únosu a vraždy nestačí všeobecné presvedčenie o vine. Potrebné je preukázať presný sled udalostí, motív, identitu páchateľa a spojenie medzi jeho konaním a smrťou obete. V prípade Kelsey Smith sa pritom vyšetrovatelia opierali o kombináciu moderných technológií a klasickej policajnej práce. Práve táto kombinácia mala neskôr rozhodujúci význam. Najdôležitejším základom obžaloby boli bezpečnostné kamery Stargate. Na záberoch bolo možné sledovať Kelsey počas nákupu, jej odchod z predajne a následný presun smerom k vozidlu. Kamery zároveň zachytili pohyb muža, ktorý sa v priestore parkoviska pohyboval neobvykle cielene. Detektívy neskôr vysvetľovali, že nesledoval obchodné výklady ani nevyzeral ako človek, ktorý by niekoho čakal. Skôr pôsobil ako niekto, kto si vyberá vhodný okamih. Tento obraz sa stal pre porotu mimoriadne dôležitý, pretože ukazoval predátorské správanie ešte pred samotným útokom. Vyšetrovatelia následne porovnávali zábery s vozidlami zachytenými v okolí a s časovou osou pohybu podozrivého. Týmto spôsobom sa im podarilo vytvoriť presvedčivý model, podľa ktorého sa Edwin Hall nachádzal na mieste v rozhodujúcom čase. Obrana sa neskôr snažila spochybniť interpretáciu niektorých sekvencií, no celkový obraz bol pre obžalobu silný. V moderných prípadoch totiž nejde o jeden dramatický dôkaz, ale o súhru viacerých menších prvkov, ktoré spolu vytvoria logický celok.
Presne to sa dialo aj tu. Dôležitú úlohu zohrali lokalizačné údaje mobilného telefónu Kelsey. Rodina neskôr otvorene hovorila o tom, že získanie týchto dát trvalo príliš dlho a v kritických hodinách sa bojovalo s časom. Napriek tomu boli údaje napokon kľúčové, pretože nasmerovali políciu do oblasti, kde bolo telo nájdené. Tento moment sa stal zásadným nielen pre prípad samotný, ale aj pre neskoršie legislatívne zmeny. Ľudia si uvedomili, že technológia môže zachraňovať životy len vtedy, ak k nej majú úrady v urgentných situáciách rýchly prístup. Tragédia tak otvorila tému, ktorá ďaleko presiahla hranice jedného mesta. Forenzné tímy medzitým pracovali na dôkazoch z Hallovho vozidla a ďalších predmetov spojených s vyšetrovaním. V podobných prípadoch bývajú rozhodujúce mikroskopické stopy, ktoré si páchateľ často neuvedomuje. Vlákna z oblečenia, biologické materiály, častice pôdy, vlasy či otlačky prstov môžu rozprávať presnejší príbeh než slová pri výsluchu. Vyšetrovatelia preto postupovali s maximálnou presnosťou. Každý zaistený predmet sa dokumentoval, balil a analyzoval tak, aby bol neskôr použiteľný pred súdom. Aj tieto nenápadné procesy tvoria chrbticu spravodlivosti. Rodina Smithovcov prežívala medzitým obdobie, ktoré je pre pozostalých často paradoxné. Na jednej strane prišla definitívna strata, na druhej strane sa začínal dlhý súdny boj, ktorý ich nútil znovu a znovu počúvať detaily prípadu. Greg a Missy Smith sa však rozhodli, že zostanú aktívni. Namiesto stiahnutia do súkromia začali hovoriť s médiami, stretávať sa s predstaviteľmi úradov a žiadať zmenu postupov pri pátraní po nezvestných osobách. Ich osobná bolesť sa postupne menila na verejnú misiu. Prípad sa dostal aj do širšej diskusie o bezpečnosti žien na parkoviskách a pri návrate k autu. Odborníci upozorňovali, že mnoho ľudí vníma priestor tesne pri vozidle ako bezpečný koniec cesty, no v skutočnosti ide často o moment zníženej pozornosti. Človek hľadá kľúče, odkladá tašky, telefonuje alebo sa sústreďuje na iné veci. Práve to môže využiť páchateľ, ktorý čaká na príležitosť. Tragédia Kelsey sa preto stala súčasťou preventívnych kampaní a vzdelávacích materiálov po celých Spojených štátoch. Keď sa začali prípravné pojednávania, obhajoba hľadala spôsoby, ako spochybniť silu nepriamych dôkazov. Tvrdila, že časť záverov stojí na interpretácii a že nie všetko bolo zachytené priamo kamerou. Prokuratúra však argumentovala tým, že reťazec dôkazov je konzistentný a jednotlivé prvky sa navzájom podporujú. Súd v podobných prípadoch neposudzuje izolovaný detail, ale celý obraz. Ak všetky cesty vedú k jednej osobe a neexistuje rozumné alternatívne vysvetlenie, dôkazná sila rastie. Takto bol postavený aj tento prípad. Médiá sa počas celého obdobia vracali k fotografiám Kelsey, na ktorých pôsobila ako bežná mladá žena plná života. Práve kontrast medzi týmito obrazmi a brutalitou zločinu spôsoboval silnú verejnú reakciu. Ľudia v nej videli dcéru, sestru alebo kamarátku. Nešlo o vzdialenú anonymnú obeť. Bola symbolom toho, ako rýchlo sa môže obyčajný deň zmeniť na tragédiu. Preto sa prípad udržal v povedomí dlhšie než mnohé iné regionálne zločiny. Počas ďalších právnych krokov sa čoraz častejšie spomínal pojem, ktorý neskôr vstúpil do verejného priestoru ako Kelsey Smith Act.
Išlo o snahu zabezpečiť, aby mobilní operátori vedeli pri urgentných prípadoch rýchlejšie odovzdať lokalizačné údaje polícii. Smithovci otvorene hovorili, že ak by systém fungoval rýchlejšie, možno by sa všetko vyvíjalo inak. Nikto to už nemohol s istotou dokázať, no ich argument mal silnú morálnu váhu. Z osobnej tragédie sa začal rodiť zákon, ktorý mohol v budúcnosti zachrániť iných. Vyšetrovatelia neskôr pripúšťali, že prípad ich zasiahol aj profesionálne. Videli množstvo násilných činov, no tu ich zasiahla náhodnosť útoku a vek obete. Kelsey nepoznala svojho vraha, neurobila riskantné rozhodnutie ani sa nepohybovala v nebezpečnom prostredí. Išla do známeho obchodu v bezpečnom predmestí. Táto skutočnosť pripomínala, že nie všetky tragédie vznikajú z chýb obete. Niekedy stačí, že sa v rovnakom priestore objaví predátor hľadajúci príležitosť. Súdny proces sa medzitým blížil a obe strany pripravovali výber poroty, zoznamy svedkov a odborné posudky. Prokuratúra chcela ukázať Halla ako človeka, ktorý cielene vyhľadal zraniteľnú obeť a konal s úmyslom. Obrana sa mala snažiť znižovať istotu jednotlivých bodov a spochybňovať interpretáciu okolností. Takéto procesy bývajú psychologicky náročné aj pre rodiny, pretože v nich opäť zaznievajú bolestivé detaily. Smithovci však opakovane zdôrazňovali, že chcú byť prítomní a počuť pravdu, akokoľvek bude ťažká. Komunita v Overland Park v Kansase zároveň pokračovala v spomienkových podujatiach. Miestni obyvatelia organizovali zbierky, podporné akcie a verejné stretnutia, na ktorých si pripomínali Kelsey ako človeka, nielen ako obeť trestného činu. To býva pri podobných prípadoch nesmierne dôležité. Ak zostane človek v pamäti len cez spôsob smrti, tragédia vyhrá ešte raz. Keď sa však spomína jeho život, úsmev a charakter, získa späť časť identity, ktorú mu násilie vzalo. Celý prípad sa tak menil na viacvrstvový príbeh. Bol to príbeh zločinu, vyšetrovania a budúceho súdu. Zároveň to bol príbeh rodičov, ktorí odmietli mlčať, a spoločnosti, ktorá sa učila z cudzej bolesti. Každým ďalším týždňom bolo jasnejšie, že meno Kelsey Smith nezostane spojené len s tragédiou jedného večera. Malo sa stať symbolom zmien, ktoré vznikajú vtedy, keď sa ľudia rozhodnú premeniť stratu na čin. Keď sa začal samotný súdny proces, pozornosť verejnosti sa opäť sústredila na Overland Park v Kansase a na miestnosť, v ktorej sa malo rozhodnúť o vine muža obžalovaného z únosu a vraždy Kelsey Smith. Pre rodinu to nebol len právny úkon, ale návrat k najhorším dňom ich života. Každý dôkaz, každá fotografia a každé svedectvo znamenali opätovné otvorenie rán, ktoré sa ešte nestihli zahojiť. Napriek tomu boli prítomní. Chceli počuť pravdu z úst svedkov a vidieť, že systém dokáže reagovať na zločin, ktorý im vzal dcéru. Prokuratúra postavila prípad na dôsledne poskladanej reťazi dôkazov. Porote predstavila časovú os udalostí od chvíle, keď Kelsey prišla do obchodu Target, až po momenty po jej zmiznutí. Zábery z kamier ukazovali mladú ženu počas bežného nákupu, ničím nenaznačujúceho nebezpečenstvo. Následne bolo vidieť muža, ktorý sa pohyboval po parkovisku spôsobom, ktorý vyšetrovatelia označili za sledovanie príležitosti. Tieto sekvencie nepôsobili dramaticky ako filmová scéna, no práve ich obyčajnosť bola desivá. Zobrazovali realitu, v ktorej sa tragédia začína nenápadne. Ďalšou časťou obžaloby boli technické dôkazy.
Lokalizačné údaje mobilného telefónu pomohli polícii nasmerovať pátranie a ukázali pohyb zariadenia mimo bežných trás. Odborní svedkovia vysvetľovali porote, ako funguje pripájanie telefónov na vysielače a akým spôsobom možno spätne určiť približnú oblasť pohybu. Hoci nejde o úplne presnú GPS polohu, v spojení s ďalšími faktami to vytváralo silný obraz. Súd tak videl, že technológia nebola jediným dôkazom, ale významným článkom celého reťazca. Forenzní experti následne opisovali stopy zaistené z vozidla a ďalších predmetov spojených s Edwinom Hallom. Tieto výpovede bývajú často technické a menej emotívne, no porote ukazujú fakty bez interpretácie. V prípadoch násilných trestných činov práve takéto dôkazy bývajú mimoriadne presvedčivé, pretože nevychádzajú z pamäte svedka ani z dojmov. Vychádzajú z materiálnej reality. Prokuratúra preto kládla veľký dôraz na čistotu procesov a presnosť laboratórnych výsledkov. Obhajoba sa pokúšala zdôrazniť, že časť prípadu stojí na nepriamych dôkazoch. Poukazovala na to, že útok nebol celý zachytený kamerou a že neexistuje priame video z momentu únosu. Takýto postup je pri závažných prípadoch bežný. Advokáti sa snažia vytvoriť priestor pre pochybnosť, aj keď je reťazec okolností silný. Prokuratúra na to reagovala pripomenutím, že väčšina reálnych zločinov sa neodohrá pred kamerou od začiatku do konca. Súd posudzuje súhrn dôkazov, nie hollywoodsky záznam. Veľmi silné bolo svedectvo ľudí, ktorí poznali Kelsey. Hovorili o jej povahe, plánoch a tom, že nešlo o človeka, ktorý by bez vysvetlenia odišiel alebo prerušil kontakt s rodinou. Takéto výpovede pomáhajú porote pochopiť obeť ako skutočnú osobu, nie len meno v spise. Zároveň vyvracajú alternatívne teórie o dobrovoľnom zmiznutí, ktoré sa pri podobných prípadoch niekedy objavujú v prvých hodinách. Kelsey bola predstavená ako dcéra, kamarátka a mladá žena stojaca na začiatku života. Prítomnosť rodiny v súdnej sieni mala silný emocionálny rozmer. Greg a Missy Smith počúvali opis udalostí, ktoré nikto z rodičov nechce nikdy počuť. Mnohí pozostalí hovoria, že súd je zvláštnou kombináciou bolesti a nádeje. Bolesť prináša opakovanie detailov, nádej zase predstava, že vinník bude niesť následky. Presne v tomto rozpore sa pohybovali aj oni. Napriek tomu nestrácali dôstojnosť a pokračovali vo verejnom úsilí o zmenu zákonov. Počas procesu sa opakovane pripomínalo, aké dôležité boli prvé hodiny po zmiznutí. Odborníci vysvetľovali, že pri únosoch bez kontaktu a bez svedkov býva čas najcennejšou komoditou. Každá minúta môže znamenať väčšiu vzdialenosť, zničené stopy alebo zníženú šancu na záchranu. Rodina preto využila mediálny priestor aj na apel, aby úrady a operátori dokázali v budúcnosti konať rýchlejšie. Prípad sa tak pred súdom stal nielen otázkou viny jedného muža, ale aj otázkou fungovania systému. Keď porota počúvala výpovede detektívov, ukázalo sa, koľko práce zostáva verejnosti skrytých. Vyšetrovatelia opisovali nekonečné hodiny pri monitoroch, porovnávanie časových údajov, preverovanie desiatok tipov a systematické pátranie v teréne. V mediálnych správach sa často objaví len moment zatknutia, no skutočné vyšetrovanie býva pomalé a detailné. Práve táto nenápadná vytrvalosť viedla aj v tomto prípade k úspechu. Bez nej by sa reťazec dôkazov nemusel nikdy uzavrieť.
Porota zároveň vnímala, že Hall nebol človekom náhodne vtiahnutým do omylu. Obžaloba predstavila jeho minulosť a správanie po čine spôsobom, ktorý podporoval obraz vedome konajúceho páchateľa. Po čine nepomohol obeti, neprivolal pomoc ani sa neprihlásil. Naopak, okolnosti naznačovali snahu vyhnúť sa zodpovednosti. Takéto správanie býva pri rozhodovaní poroty psychologicky významné. Ukazuje, ako sa človek zachoval po tom, čo mal možnosť urobiť správnu vec. Mimo súdnej siene pokračovala verejná diskusia o bezpečnosti. Ľudia začali inak vnímať bežné nákupné centrá, parkoviská a návraty k autu po zotmení. Odborníci radili pripraviť si kľúče vopred, neváhať požiadať o sprievod a všímať si podozrivé správanie v okolí. Hoci podobné rady nemôžu odstrániť vinu páchateľa, môžu znížiť príležitosť, ktorú predátori hľadajú. Tragédia Kelsey sa tak stala impulzom k prevencii v celej krajine. Počas ďalších dní procesu sa čoraz viac hovorilo aj o tom, že Kelseyn prípad presiahol rámec jedného trestného činu. Smithovci pracovali s politikmi a úradmi na návrhoch zmien, ktoré sa neskôr stali známymi ako Kelsey-Smith Act. Cieľ bol jednoduchý, aby pri urgentnom ohrození života mohli policajti získať potrebné údaje bez zbytočných prieťahov. V mnohých štátoch sa táto myšlienka postupne presadila. Z dcérinho mena sa stal symbol rýchlej pomoci. Obhajoba sa snažila porotu presvedčiť, že ak chýba priame video z momentu útoku alebo očitý svedok celého skutku, zostáva priestor pre pochybnosť. Pripomínala, že v trestnom konaní musí vina presiahnuť rozumné pochybnosti. Takýto argument je štandardnou súčasťou amerického systému a porota ho musí brať vážne. Nejde o formalitu, ale o jednu zo základných ochranných zásad práva. V tomto prípade však prokuratúra opakovala, že rozumná pochybnosť nie je hypotetická fantázia, ale pochybnosť založená na reálnych alternatívach. A tie podľa nej neexistovali. Porota sa následne odobrala na poradu. Pre rodinu Kelsey sa začali ďalšie hodiny neistoty. Čakanie na verdikt býva psychicky vyčerpávajúce, pretože človek už nemá žiadnu kontrolu nad priebehom udalostí. Všetko je v rukách 12 ľudí, ktorí musia zvážiť dôkazy, svedectvá a aj právne pokyny sudcu. Greg a Missy Smith sedeli v budove súdu a čakali na správu, ktorá mala uzavrieť jednu časť ich bolesti. Nič im nemohlo vrátiť dcéru, no spravodlivosť mala význam. Keď sa porota vrátila, v miestnosti zavládlo napätie, ktoré býva takmer hmatateľné. Ľudia prestanú šepkať, pohyby sa spomalia a každé slovo sudcu znie hlasnejšie než inokedy. Verdikt bol vinný. Edwin Hall bol uznaný vinným z únosu, sexuálne motivovaného útoku a vraždy Kelsey Smith. Pre rodinu to bol okamih, v ktorom sa zmiešala úľava, smútok aj vedomie, že skutočné víťazstvo už nikdy nebude možné. Vyhral zákon, no oni stratili dcéru. Po vyhlásení viny nasledovala fáza určovania trestu. V prípadoch takto závažných činov ide o rozhodovanie, ktoré zohľadňuje brutalitu skutku, nebezpečnosť páchateľa, jeho minulosť a možnosť nápravy. Prokuratúra zdôraznila, že išlo o útok na náhodnú obeť a čin spáchaný bez akéhokoľvek súcitu. Obrana mohla hovoriť o ľudskom zlyhaní, o možnostiach resocializácie alebo o iných poľahčujúcich okolnostiach. Pri podobných skutkoch však býva priestor na miernosť veľmi úzky. Spoločnosť očakáva jasnú reakciu.
Rodina Kelsey dostala možnosť predniesť vyhlásenia o dopade zločinu. Tieto prejavy bývajú jednými z najťažších momentov procesu, pretože nehovoria o paragrafovom svete, ale o skutočnom živote po tragédii. Rodičia opisovali prázdne miesto pri stole, ticho v dome a budúcnosť, ktorá sa nikdy nenaplní. Hovorili o narodeninách bez céry, o sviatkoch bez jej hlasu a o tom, ako násilie jedného človeka zasiahlo desiatky ďalších životov. Súd tak počul rozmer zločinu, ktorý sa nedá zmerať rokmi väzenia. Sudca napokon uložil trest, ktorý mal zabezpečiť, že Hall už nebude môcť ohroziť ďalších ľudí. V takýchto prípadoch ide zároveň o ochranu spoločnosti aj o vyjadrenie morálneho odsúdenia činu. Hoci presná formulácia trestu patrí do právneho jazyka, podstata bola jasná. Páchateľ stratil slobodu na veľmi dlhý čas. Rodine to neprinieslo radosť, no prinieslo istotu, že človek zodpovedný za smrť ich céry už nebude voľne chodiť po uliciach. Po procese sa pozornosť verejnosti mohla prirodzene presunúť k ďalším správam, no Smithovci sa rozhodli, že príbeh ich céry neskončí pri rozsudku. Pokračovali v kampani za legislatívne zmeny, ktoré urýchlia prístup polície k údajom z mobilných telefónov pri urgentných prípadoch. Tvrdili, že keď ide o život, procedúry nesmú trvať dlhšie než samotná šanca na záchranu. Tento argument oslovil mnohých zákonodarcov aj verejnosť. Ľudia v ňom videli jednoduchý a spravodlivý princíp. Postupne sa v rôznych štátoch Spojených štátov začali prijímať verzie Kelsey-Smith Act. Hoci sa detaily líšili podľa jurisdikcie, cieľ zostával rovnaký. V situáciách, kde existuje dôvodná obava o život alebo vážne ohrozenie, majú operátori rýchlejšie poskytnúť lokalizačné údaje záchranným zložkám. Tak sa meno Kelsey dostalo z tragickej titulnej stránky do textov zákonov a postupov, ktoré môžu pomôcť ďalším rodinám. Je to forma odkazu, ktorú si nikto neželá získať, no môže zachrániť iných. Prípad mal aj širší kultúrny dopad. Mnohí ľudia začali vnímať technológie inak. Mobilný telefón prestal byť len zariadením na komunikáciu a stal sa aj potenciálnym nástrojom záchrany. Zároveň sa otvorila diskusia o súkromí a o tom, kde leží hranica medzi ochranou osobných údajov a záchranou života. Takéto otázky nemajú jednoduché odpovede. No príbehy ako tento ukazujú, že niekedy sa právne debaty menia na veľmi konkrétnu otázku minút a kilometrov. Vyšetrovatelia, ktorí na prípade pracovali, neskôr hovorili o tom, že ich utvrdil v potrebe rýchlej koordinácie medzi agentúrami. Polícia, operátori, forenzní experti, prokuratúra a verejnosť musia v kritických hodinách fungovať ako jeden organizmus. Ak sa jeden článok oneskorí, celé úsilie môže utrpieť. Práve preto sa podobné prípady študujú aj po rokoch ako modelové situácie. Nejde len o minulosť, ale o lekciu pre budúcnosť. Rodina Kelsey sa medzitým snažila obnoviť aspoň časť bežného života. To je proces, ktorý nikdy neznamená zabudnutie. Znamená naučiť sa žiť s prítomnosťou neprítomnosti. Ľudia po násilnej strate často hovoria, že bolesť sa nezmenší, len sa človek naučí niesť ju inak. Smithovci však okrem smútku niesli aj zodpovednosť, ktorú si sami zvolili. Rozprávali príbeh céry preto, aby pomohli iným. V médiách sa prípad pravidelne vracal pri témach bezpečnosti a technológií. Novinári pripomínali, že všetko sa začalo bežným večerným nákupom.
Tento detail bol dôležitý, pretože ukazoval, ako nepredvídateľné môžu byť násilné činy. Nešlo o riskantné miesto ani nočný klub v neznámej štvrti. Išlo o známe parkovisko pri obchode v bezpečnom predmestí. Práve preto prípad zasiahol tak veľa ľudí. Rozbil ilúziu, že nebezpečenstvo má vždy jasnú podobu. V odborných krúhoch sa diskutovalo aj o profile páchateľa. Útočníci, ktorí si vyberajú náhodné obete na miestach každodenného života, bývajú mimoriadne nebezpeční práve pre svoju nepredvídateľnosť. Nejde o konflikt medzi známymi osobami, ktorý môže mať varovné signály. Ide o predátorské správanie založené na príležitosti. Prevencia je preto náročnejšia a spoločnosť sa musí spoliehať na kombináciu osvety, rýchlej reakcie a efektívneho vyšetrovania. Tento prípad sa stal príkladom všetkých troch oblastí. Kelsey zostala v pamäti mnohých ľudí nielen ako obeť zločinu, ale ako symbol zmeny. Fotografie usmievavej mladej ženy sa objavovali pri kampaniach, spomienkových podujatiach aj legislatívnych iniciatívach. Rodina opakovane zdôrazňovala, že chcú, aby si ju ľudia pamätali preto, aká bola, nie len preto, čo sa jej stalo. To je dôležitý rozdiel. Zločin človeku vezme budúcnosť, no nemusí mu vziať identitu. O tú môžu bojovať tí, ktorí zostali. A tak sa príbeh, ktorý sa začal obyčajnou cestou do obchodu, zmenil na jednu z najvýznamnejších lekcií o čase, technológiách a odhodlaní rodiny nevzdať sa ani po najhoršej strate. Po vynesení rozsudku prišiel okamih, na ktorý rodina Kelsey Smith čakala od chvíle, keď sa z obyčajného sobotného večera stala nočná mora. Súd rozhodol, že Edwin Hall strávi zvyšok života vo väzení. Dostal trest doživotného odňatia slobody bez možnosti podmienečného prepustenia za vraždu, pričom ďalšie tresty za únos a súvisiace skutky boli uložené popritom. V praktickom význame to znamenalo jediné. Muž, ktorý pripravil mladú ženu o budúcnosť, už nikdy nebude žiť slobodný život medzi ľuďmi. Už nikdy nebude mať možnosť premeniť ďalší bežný večer niekoho cudzieho na tragédiu. Spoločnosť tým vyslala jasný signál, že niektoré činy sú tak závažné, že hranicou je definitívne odobratie slobody. Keď sudca vyslovil verdikt a trest, v súdnej sieni sa neozval triumf. V takých chvíľach nebýva radosť. Býva tam ticho, úľava premiešaná s bolesťou a vedomie, že spravodlivosť nie je to isté ako návrat. Greg a Missy Smith neprišli získať víťazstvo. Prišli sa postaviť za dcéru, ktorá už hovoriť nemohla. Prišli sa pozrieť do očí systému a uistiť sa, že život ich dieťaťa nebude uzavretý iba ako ďalší spis na polici. Prišli počuť, že vina bola pomenovaná nahlas a verejne. Je dôležité si uvedomiť, čo v skutočnosti znamená doživotný trest. Nie je to len číslo alebo titulok v správach. Je to séria rokov, ktoré sa menia na 10 ročia. Sú to rána za mrežami, dvere, ktoré sa zatvárajú kovovým zvukom a vedomie, že sloboda sa už nevráti. Je to život definovaný rozhodnutím jednej noci. Hall pripravil Kelsey o všetky budúce narodeniny, sviatky, vzťahy, pracovné úspechy, možno o rodinu, ktorú raz mohla mať. Súd mu na oplátku vzal budúcnosť, ktorú mal on. Nie z pomsty, ale z ochrany spoločnosti a z princípu zodpovednosti. No ani ten najprísnejší rozsudok nedokáže zaplniť miesto pri rodinnom stole. Nedokáže vrátiť hlas dcéry, ktorú rodičia čakali doma.
Nedokáže priniesť späť deň, keď mala Kelsey len vojsť do obchodu, kúpiť pár vecí a vrátiť sa. V tom spočíva tragédia každého násilného činu. Spravodlivosť môže trestať páchateľa, ale nevie zvrátiť čas. Vie pomenovať zlo, ale nevie oživiť to, čo bolo stratené. A predsa je nesmierne dôležitá, pretože bez nej by k bolesti pribudla ešte bezmocnosť. Prípad Kelsey Smith sa však neskončil len väzenskou celou pre viníka. Jej meno sa začalo spájať s niečím, čo presahuje súdnu sieň. Rodina odmietla, aby dcérin príbeh zostal iba kapitolou v kronike zločinov. Rozhodli sa bojovať za zmenu pravidiel, ktoré mohli v budúcnosti zachrániť iných. Tak vznikla myšlienka Kelsey Smith Act. Zákony inšpirované týmto prípadom umožnili rýchlejší prístup k lokalizačným údajom mobilných telefónov pri ohrození života. To znamená, že v najkritickejších hodinách už niektoré rodiny nemusia čakať tak dlho, ako čakali Smithovci. Je v tom hlboký paradox. Muž, ktorý sa rozhodol zničiť život, nechtiac spustil proces, ktorý môže zachrániť iné životy. Rodina, ktorej bolo vzaté to najcennejšie, premenila smútok na čin. Nie každý človek by to dokázal. Mnohí by sa stiahli do ticha, čo by bolo úplne pochopiteľné. Smithovci však zvolili inú cestu. Vystupovali pred verejnosťou, stretávali sa s politikmi, rozprávali bolestivý príbeh znovu a znovu, aby z neho vznikla zmena. To je druh odvahy, ktorý sa nedá merať titulmi ani potleskom. Kelsey bola v čase smrti veľmi mladá. Pred sebou mala roky, ktoré sa ešte ani nezačali písať. Mala vek, keď ľudia skúšajú prvé veľké rozhodnutia, hľadajú svoju cestu, plánujú školu, prácu, cestovanie, lásku a budúcnosť. Všetko to bolo ukončené nie kvôli vojne, nehode alebo chorobe, ale kvôli rozhodnutiu jedného človeka konať násilne. To je dôvod, prečo tento prípad ľudí tak hlboko zasiahol. Nebol to len zločin. Bola to krádež možností. Pre mnohých divákov True Crime je jednoduché sústrediť sa na páchateľa, vyšetrovanie a súd. No skutočné jadro týchto príbehov je inde. Je v obeti a v ľuďoch, ktorí po nej zostali. Je v rodičoch, ktorí si museli predstaviť posledné chvíle svojej dcéry. Je v priateľoch, ktorí sa museli naučiť hovoriť o nej v minulom čase. Je v meste, ktoré zistilo, že bezpečie nie je samozrejmosť. A je v každom človeku, ktorý si po tomto prípade pozrie tmavé parkovisko inými očami. Hall dostal doživotie bez možnosti podmienečného prepustenia, no aj to je len právny jazyk. Ľudský preklad znie inak. Znamená to, že Kelsey už nikdy nebude sama v následkoch tohto činu. Znamená to, že muž, ktorý jej vzal život, ponesie dôsledky do posledných dní svojho vlastného života. Znamená to, že spoločnosť nezabudla a neodpustila bez zodpovednosti. Znamená to, že existujú hranice, za ktoré sa platí navždy. A predsa, ak sa pozrieme hlbšie, najväčší odkaz tohto prípadu neleží vo väzení. Leží v mene Kelsey. Leží v zákonoch, ktoré nesú jej meno. Leží v rodinách, ktoré v budúcnosti dostanú pomoc rýchlejšie. Leží v policajtoch, ktorí budú mať pri pátraní účinnejšie nástroje. Leží v ľuďoch, ktorí budú opatrnejší a všímavejší. Leží v spomienke, že jedna mladá žena neodišla zo sveta úplne bez stopy. Zanechala stopu, ktorú nemožno zamknúť za mreže. True crime príbehy nám často ukazujú najtemnejšie stránky človeka.
Tento prípad však ukazuje aj opak. Ukazuje silu rodičovskej lásky, vytrvalosť vyšetrovateľov, význam komunity a schopnosť premeniť bolesť na pomoc iným. Ukazuje, že aj po násilí môže vzniknúť niečo, čo chráni ďalších. Nie je to dokonalé víťazstvo, pretože také po vražde neexistuje. Je to však forma svetla v priestore, kde mala zostať len tma. Ak dnes počúvate tento príbeh, možno vo vás zostáva smútok alebo hnev. To je prirodzené. Každý citlivý človek cíti odpor, keď niekto zničí nevinný život. No skúste si z neho odniesť aj inú myšlienku. Vážte si obyčajné návraty domov. Vážte si telefonáty, ktoré považujeme za samozrejmé. Vážte si ľudí, ktorí vás čakajú. Mnohé tragédie sa začínajú v úplne bežných okamihoch a pripomínajú nám, aká krehká je istota všedného dňa. Prípad Kelsey Smith sa začal ako obyčajný nákup. Skončil rozsudkom doživotia. No medzi týmito dvoma bodmi je celý príbeh o strate, boji, technológiách, zodpovednosti a ľudskej odvahe. Nie je to len prípad z archívu. Je to varovanie aj odkaz zároveň. Varovanie, že zlo si niekedy vyberá náhodne. Odkaz, že ľudia sa mu môžu postaviť aj po najväčšej bolesti. Kelsey už nikto nevráti. Jej hlas stíchol príliš skoro. Jej budúcnosť zostala nedopísaná. No meno Kelsey Smith žije ďalej v spomienkach, v zákonoch, v príbehoch a v rodinách, ktorým môže jej odkaz jedného dňa zachrániť dieťa. A možno práve to je najhlbšia forma spravodlivosti, akú tento svet niekedy dokáže ponúknuť. Ak ste so mnou zostali až sem, ďakujem vám za váš čas a pozornosť. Na kanáli Tichý svedok prípadov rozprávame príbehy, ktoré nesmú zmiznúť v tichu zabudnutia. Ak vás tento prípad zasiahol, napíšte svoj názor do komentára. Vaše slová často otvárajú dôležité diskusie o bezpečnosti, spravodlivosti a ľudskosti. Ak chcete podporiť ďalšiu tvorbu, nezabudnite dať like a odber. Pomáha nám to prinášať ďalšie skutočné príbehy s rešpektom k obetiam. Dávajte na seba pozor, všímajte si svoje okolie a nikdy nepodceňujte intuíciu. Niekedy tichý pocit nepohody vie povedať viac než hlasný rozum. Vážte si návraty domov a ľudí, ktorí vás čakajú za dverami. Ďakujeme, že ste tu dnes boli s nami. Do počutia pri ďalšom prípade na kanáli Tichý svedok prípadov.